Páča? Dnes budú pečienky. Kuracie. Vysmažané. Cestíčku. Pečienky. Musím sa priznať, že keď som bola dieťa, tak nepatrili medzi moje obľúbené jedlá, ale čím som staršia, tým viac ich mám rada. Ale zase sa mi nechce prplať s tým obalovaním. Trojobal, pečienky. No však ten trojobal ani ja nemám moc rád a práve preto ich dneska spravíme v cestičku. Tvoja vychytávka, jasné, samozrejme. Naše doma obľúbené tradičné pečienky budeme robiť trošičku inak. Ja idem upieť zemiačiky. Pečené zemiaky sa robia same, to len nakrája, že šupneš do rúry. Takže čo je na tom ťažké? Ja si zatiaľ pripravím cestičko, lebo to trošku potrebuje pofermentovať a potom budeme pokračovať ďalej. Múku 220-250 gramov. Akú múku? Hladkú. Pridám 20 gramov drožďa. Čo to je? Pivo. Dám si ho do toho cestička. Droždie, pivo, múka. Dám tam aj štípku cukru a vymiešam si cesto. Ja som už videl viackrát pečienku vysmažať v trojobale, ale viac sa mi páčilo použiť takéto cestičko. Prišlo mi to také zábavnejšie, hravejšie. Dobre, ja mám cesto vymiešané, ale nechám si ho pofermentovať. Obalím trošku tie zemiačiky v červenej paprike. Udená paprika na našich zemiakoch bola dôležitá len kvôli tomu, že si to vymyslel David. Rastu mám celú, ale my si ju trošičku podrvíme v mažiariku. Premiešam s troškou soli a s trošinkou oleja. Ideme dať do rúry. Budeme ich piecť na 160 stupňoch. 160-170 kolo pol hodinky. Ja si pripravím teraz domácu tatarskú omáčku, skonfitovaný cesnakom, uhorky, kapary, horčica, smotana, majonéza. Vyrobiť si doma tatarskú omáčku je perfektné, pretože si tam dám to, čo mám rada ja. Šalotku nakrájanú. Rozsekám konfitovaný cesnak. Veľká výhoda konfitovania je to, že môžeme uchovávať tie suroviny potom aj niekoľko mesiacov v chladničke, či už ide o mäso, cesnak, alebo inú zeleninu, alebo ovocie. Cesnak je pekný, je z neho taká ako keby pasta hnedá. A je láskavý k nášmu dychu. Áno, presne tak. Nakrájam najemno kapary, príjemný kyslý element. Horčica, za lyžičku takú poctivú majonézu. Spravíme ju trochu takú ľahšiu, tak dám menej majonézy a dám tam viac tej kyslej smotany. Máme bezlaktózovú. Myslím si, že laktózová a bezlaktózová smotana sú naozaj už v podstate ten istý produkt, čiže ja by som kľudne použil bezlaktózovú, máme istotu, kohokoľvek môžeme pohostiť a nemusíme sa báť. Mňa baví to, že keď je v tej tatarskej aj tá úhorka na také väčšie kúsky, aj iné veci, aj tá šalotka, lebo to tam potom tak pekne chrúmka, vieš, že to je veľmi také príjemné, zaujímavé. Dal som tam aj trochu cukru, dám ešte sol, čierne korenie a trošku z nich musím naliať. Áno, áno. Každé jedlo musí mať chrumkavosť a kyslosť, to je základ. Aj bábovka? Ja by som urobila pre dnešok aj takú malú chuťovku. U nás doma milujeme krúpy. Urobila by som taký šalát. Rukola, krúpy, hruška, orechy, dobrá zálievka. Čo ty na to? To mi dosť ide dokopy. Paráda. Takže dáme si variť krúpy. Dáme ich variť do osolenej vody. Kým sa nám krúpy uvaria, nakrájam hrušku na plátky. 2 deci suchého bieleho vína a dáme variť. Mňam. Hrušky sú uvarené, krásne to vonia, ale vôbec sa nemusíte báť toho, že sme hrušky varili vo víne, lebo ten alkohol... Lebo vo víne je pravda. Aká pravda? Veď hrušky tam dala. Ten alkohol sa odparí, takže nám zostane len taká tá zvláštna chuť potom. Dobre, teraz to scedíme a z toho vínka si vlastne začneme robiť zálievku na náš šalát. Víno, jak sa zvarí,
tak ten alkohol sa odtiaľ vyparí, ale tá chuť, taká tá kyselkavá a taká podmanivá naozaj toho vína tam zostáva. Pridávam olivový olej, 4 polievkové lyžice, osolíme, trošku čierneho koreňa, aj vinný ocot, ale toho dám naozaj len trošilinku. Orechy opražíme naozaj len minimálne a môžeme servírovať. Rukola premitá, uvarené krúpy, hrušky, prelejeme zálievkou. Mne sa veľmi na Zuzkinom šaláte páčilo to, že prepojila tú tradíciu tých krúp slovenských s tými hruškami a s tým vínom, lebo bolo to také kyselkavé, hravé, presne ako mám rád. A dobrú chuť. Zemiačiky vyzerajú tip-top. Vyzerajú super. Že? Chrumkavo, vychutené. Môže byť? Môže byť. Ešte nás čaká vysmažiť pečienky. Cesto nakyslo, vyfermentovalo. Obalíme si pečienku v múke, potom v cestičku a ide to do oleja. V múke to budeme obalovať kvôli tomu, aby sa nám to cestičko z tej pečienky nezošmyklo, keď ho dáme do oleja. Presne tak. Ja si skontrolujem teplotu oleja. Potrebujeme mať ten olej poriadne rozpálený? Áno, potrebujeme ho mať rozpálený na takých 180 stupňov, aby sa dlho tie pečenky nesmažili, ono to je naozaj pár minutiek. Cestičko sa tak trošičku nafúklo. Fúklo, presne tak. Idem s pečienkami do cestička. Pekne si to poobalujeme a ideme na to. Inak pečenky sú veľmi zdravé, lebo obsahujú veľmi veľa železa. Presne. A je to aj taká zaujímavosť v tom, že veľa ľudí nemá rádo vnútornosti, ale pritom vedia byť tak dobré a zaujímavé. Pozri sa, myslím, že farba je veľmi pekná. Pečenky máme vysmažené. Posolíme. A môžeme servírovať, lebo aj oči jedia a Báča určite čaká niečo veľmi pekné na tanieri. A ja tu nie som? Dáme si zemiačiky. Toto povede tatárska. Takto. A ešte môžeme použiť aj nejaké bylinky. Trošku sol ešte. Hotovo. Nádhera. Krúpový šalát s hruškami. Pečienky v cestičku. A touto cestičkou vám ďakujeme. Na prípravu vysmážaných kuracích pečienok potrebujeme kuracie pečienky, zemiaky, kyslú smotanu, cesnak, kyslé uhorky, kapary, šalotku, údenú červenú papriku, celú rastcu, slnečnicový alebo repkový olej, majonézu, francúzsku horčicu, hladkú múku, čerstvé droždie, pivo, cukor, soľ a korenie. Na prípravu krúpového šalátu s hruškami potrebujeme hrušky, suché biele víno, olivový olej, biely vínny ocot, rukolu alebo iný listový šalát, jačmenné krúpy, soľ, korenie a vlašské orechy.